Čaute všetci variči. Dneska si pripravíme čevapčiči, teda takú československú verziu tohto jedla. Toto sú suroviny, ktoré budeš potrebovať. Mleté hovädzie mäso, cibula 2 kusy, cesnak 3 stručiky, horčica, vajcia 2 kusy, červená paprika, čierne korenie, čili korenie, provensalské korenie, rastca, morská sol, zemiaky 2 kg, strúhanka. Do hrnca si nachystáš zemiaky, vodu a trošku soli. Dáš váriť na miernom plameni zhruba na takých 20 až 30 minút. Očistiť cibulu, očistiť cesnak, jednu cibulu som nakrájal na kocky, ktoré pridám do mäsa, a druhú cibulu som nakrájal na pružky. Môžeme sa pustiť do mäsa. Pridaj cibulu, pretlač 3 stručiky cesnaku, pridaj sol, čili korenie, provensalské korenie, rastu, červenú papriku a čierne korenie. Pridaj 2 celé vajíčka a dobre to premiešaj. A pridaj trošku strúhanky. Vytvaruj si fašírky, aké chceš. Niekto má rád guličky, niekto takéto bimbičky. Je to proste na tebe. Pripravené fašírky posyp troškou strúhanky. Ja zemiaky vždycky takto skontrolujem vidličkou, že či sú hotové. Zemiaky sú ready, takže si ich môžeme očistiť. A následne aj nakrájať na kocky, koliečka, polmesiačiky, hranolky, kosoštvorce. Je to proste na tebe. Na čo máš chuť, to si sprav. Na 2 pánvice pridaj maslo. Ja som pridal aj trošku oleja. A jednu pánvicu som zvolil s vrúbkami, aby sa mi na fašírkach spravili také pekné čiaročky. Na rozpálené maslo pridaj zemiaky, pridaj fašírky a smaž. Smažka! Daj pozor, nech ti to neprihorí, inak celá tá práca by vyšla na zmar. Čevapčiči alebo čevapi je inak národné jedlo Bosny a Hercegoviny, ale je bežné aj v Srbsku, Chorvátsku, Severnom Macedónsku, Kosove, Albánsku, Turecku. V balkánskych krajinách sa servíruje väčšinou s ajvarom a červenou cibulkou a robí sa prevažne z mletého mäsa, najčastejšie jahňacieho alebo hovädzieho. Fašírky, ktoré neminieš, môžeš takto pokojne odložiť do chladničky a budeš ich mať čerstvé na druhý deň. Voilà! Máme hotovo. Čevapčiči, dobrú chuť.